do kanály, dneska tu máme ďalšie videjko. Toto videjko je tutoriál, ako stiahovať všelijaké pesničky, alebo tak proste debiliny nejakého videa, alebo tak z YouTube. Takže tento tutoriál odo mňa žiadala moja sestrnica, pretože nevedela, ako si má pridávať, nevedela, skade má stiahovať pesničky. Takže dneska si to ukážeme. Potrebujete na to túto nie aplikáciu, ale... ja to budem volať aplikáciu. No proste budete na to potrebovať túto ikonku a vlastne my si ju môžeme aj rozkliknúť. Go download page. Vidíte, tu sa vám otvorí. Ja vám tento link dám do popisku videa, vy si tu môžete vybrať, že či máte MacBook alebo Windows obyčajný, takže môžete si to cez ten stiahnuť. Potom keď si to stiahnete, vlastne budete mať inštalačku, takže ja si to dám ešte raz stiahovať, aby ste videli, ako to asi tak vyzerá. Takže počkajme chvíľočku, už sa to načítava. A asi to spravíme tak, že Ctrl+C, takto. Tak, teraz dáme Ctrl+V. Teraz počkáme, ono sa nám to načíta, download for Windows, už sa nám to stiahuje, vidíte, stiahuje sa to dosť málo prekvapivo, lebo je to len inštalačka, tak už sa nám to za chvíľu stiahne, podstiahni sa. Tento súbor nemôže, čakajte chvíľočku. Tento súbor nemôže. Nemôže dobre uložiteľný. Uvidíte, že by ho poškodí, ja ho mám už aj tak dosť poškodený. Takže asi tak. Počkáme, pokiaľ sa nám stiahne. Dáme zrušiť. My stlačíme Ctrl+J, áno, Ctrl+J. Tu máme stiahnuté, to si premiestníme na plochu pekne, nádherne. Vidíte, neviem, či je toto ten vlastne ten YouTube downloader už rovno, dáme spustiť. Dáme áno. Počkáme, aha, toto je tá inštalačka, áno, takže dáme next. Dáme aj accept. Dáme next, tu si dáme, kde chceme, aby sa nám to uložilo. Ja si to dám na plochu, takže takto. Sorry, že fučím do toho mikráku. Ja si ho dám pre istotu takto. No, takže ja si ho dám uložiť napríklad do... napríklad si dáme, takto klikneme, že... tak dáme, že... Necháme to tam, kde sa to dá. Dáme next. Počkáme. Ja to program... Prečí. Vidíte, už mne to už nejde, lebo ja ho už vlastne raz mám. Takže my si toto môžeme kľudne odstrániť, to je len tá inštalačka. Potom tu sa vám vytvorí takýto priečinok, vydáte Cancel, on vám to otvorí, to vás vlastne nebude hádzať na tú ich stránku. Takže, keď sa vám otvorí niečo takéto, tu si vyberiete kvalitu, akej chcete, aby vám to stiahlo, takže dávajte si najväčšiu. Potom pôjdeme na YouTube, dáme si nejaké barzaké video proste, dáme YouTube. Stadiaľ si vyberieme barzaké videjko. Počkáme, tak. Napríklad si vyberieme, že NCS. No, to som presne debilne napísal. Tak. A teraz niekto mi napísal. To sa teraz nemusíme zaujímať. Takže my si napríklad stiahneme túto top desinu. Hej, vy si skopírujete túto URL. Takže kliknete na ňu, alebo kebyže vám spraví toto, tak stlačíte Ctrl+A, stlačíte Ctrl+, sorry za môj Skype, Ctrl+C, teraz pomlčkneme, klikneme tú video URL a stlačíme Ctrl+V. A ono vám to tam vlastne skopíruje tú URL adresu toho videa. Potom tu si môžete vyberať, kam vám to
savene, takže môžeme si pozrieť open, kde sa mi to savene, no to my nechceme, takže dáme browse, to znamená zmeniť, dáme si to napríklad do videa, kde to máme, tuto máme, nie, to nie je ono, tuto máme videa a tu si dáme, že intra, outra hudby, tak dáme OK, tu si dáme, teraz tlačíme download a ono sa nám to už začne stiahovať. Teraz musíme počkať, tu vám vlastne vypisuje aktuálnu verziu, tu vám vlastne toto sa nemusíte vôbec strachovať, tu vám vypísalo, že to video není vo Full HD kvalite, že je len, není v 1080 pixeloch, ale je v 720 pixeloch. Vydáte yes a ono sa vám to začne stiahovať v tej kvalite. Tu máte vlastne verziu, tu máte, že za koľko sa vám to už stiahuje, sa mi zdá, alebo tak niečo proste. Potom tu máte koľko megabajtov vám to stiahuje, my máme dosť rýchly net, tak mi to preto stiahuje tak rýchlo. Potom si môžete upgradeovať, tu si to môžete vlastne dať pomoc, aby vám s tým niekto pomohol. Vidíte, ja už mám 7%. A tuto asi aj strihnem a dám vlastne, keď sa to už dostiahuje. Takže vidíme sa, keď sa nám to stiahne. Tak, dámy a páni, vidíte, už sa nám to dosťahovalo. Teraz dáme OK a vlastne už sa nám to malo stiahnuť. Teraz si dáme videa tam, kde sa nám to stiahlo. Ja sa popozerám. Trochu to zväčším. Ono by to malo byť toto. Asi toto to bude, neviem. Pozrieme sa. Áno, toto by to vlastne malo byť. Sorry za tú hudbu. Asi toto, neviem. Neviem, proste sa to stiahlo a je to stiahnuté. A je to tak. Takže, dámy a páni, ja dúfam, že sa vám tento tutoriál ľúbil. Ak áno, tak dávajte lajky, odbery, ak nie, tak si naserte. Ja sa s vami lúčim, moje meno je Pán Dokonalý. Takže čus!